Andrej, rýchlo! Daj, pušť. Pušť jej daj. No, ono má svoje. No, ja tu neviem, či si nebudem potrebovať pomoc. Kočiar. To je pre Evičku. Mamka, toto máš na narodeniny dopredu, tak darček. Dobre, ďakujem. Ja potom. Ďakujem. Jau, prepač. Potom asi poskladáme ten. No. Ďalej, však ešte koľko máme? Veľa! No rýchlo, otváraj. Veľa máme, Andrej. Mamka, a tu je to ten darček, čo? No. Sorry. To je asi toto tu. To ja som balil. Kukoč. Ne. Ponuky! Ponožky ti doniesol Ježiško. Jaké fajné, hrubé. No a ešte rozbaluj. Tam to je čo? Tam na vrchu to je čije. No zober to.